Eliška, dnes si napíšeme nejaké slabiky. Tak pozorne pozeraj, čo uvidíš. Čo to tam letelo? To sú lastovičky. Napíšeme la. L. A. La. Jej, čo to tu popadalo? To sú loptičky. Napíšeme lo. Aký krásny motýl tu letí. A čo robí ten motýl? On letí. Napíšeme le. Koľko dobrých sladkých lízatiek. Lízatko. Napíšeme lí. To sú krásne lupienky ruží. Takže sú to lupienky. Napíšeme lu. Eliška, budem rada, keď napíšeš všetko na celý riadok. Nech sa ti darí.